Milí priaznivci Nitrianskej galérie, prajem vám všetkým dobrý deň. Vítam vás pri ďalšej z prednášok o súčasnom výtvarnom umení. Ako ste si isto všimli, museli sme tieto prednášky trošku posunúť, avšak ako bolo avizované, tak teraz pokračujeme v cykle. No a dnes aj s ďalšou prednáškou na tému maľba versus trh, súčasná maľba a jej postavenie v trhovom prostredí. Túto prednášku vám prináša Nina Gažovičová, len v krátkosti o autorke. Študovala vedu o výtvarnom umení na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave a následne aj na Vysokej škole muzických umení filmovú vedu. Dizertačnú prácu úspešne obhájila na Vysokej škole výtvarných umení na tému trh a umenie. V súčasnosti pracuje ako licitátorka pre aukčnú spoločnosť SOGA, pričom sa špecializuje na súčasné umenie a okrem tejto práce pripravila samostatne množstvo benefičných aukcií a ďalších výstav. Teraz už jej prenechávam slovo a prajem vám príjemný odborný zážitok. Dobrý deň, ďakujem Adrián za uvedenie. Na úvod by som sa chcela poďakovať samozrejme za pozvanie a takisto vôbec za možnosť hovoriť o téme, ktorá donedávna nebola možno úplne legitímnou súčasťou nejakého diskurzu, hlavne v našom prostredí týkajúceho sa dejín umenia. Takže som veľmi rada, že téma týkajúca sa trhu, trhového prostredia a v zásade aj obchodu bude prítomná v tomto prednáškovom cykle a ja som si pripravila prednášku, ktorá myslím, že načrtne niektoré témy, možno otvorí novú problematiku a tým, že ten priestor nie je príliš veľký samozrejme, tak snažila som sa vybrať také okruhy alebo také momenty, ktoré budú aj pre našich divákov zaujímavé a snáď obohatia aj kolegov v niečom. Takže dalo by sa povedať, a stretávam sa s tým často vo svojom profesionálnom živote, že maľba je dosť často vnímaná a priori s predsudkami a je jej pripisované takéto klasické komerčno-komoditné trhové v úvodzovkách renome, že maliari nejakým spôsobom sú uprednostňovaní v rámci systému predaja, že jednoduchšie fungujú a že ich spôsob existencie je oveľa ľahší ako možno ich konceptuálnych kolegov alebo sochárov alebo akýchkoľvek iných vizuálnych umelcov. V istom zmysle tieto predsudky pre mňa zosobňuje aj vizuál tohto prednáškového cyklu, ktorý neviem, či úplne láskavo k tejto téme pristupuje, ale myslím si, že je to symptomatické, že tento pohľad v úvodzovkách maliara natierača alebo niekoho, kto len maluje, je taký stále v niečom živý. A možno to, čo sa budem snažiť dnes, je, že vysvetliť si, že ako to celé vzniklo, že to nie je úplne nový prístup a že tá maľba mala v našom systéme a v spoločnosti a v živote človeka vždy veľmi špecifické a výsadné miesto. Celé sa to začalo diať asi v 17. storočí, kedy samozrejme to súviselo s ekonomickou situáciou, s tým, že Nizozemsko bola krajina, ktorá veľmi zbohatla a ktorá aj preto, že jej rozsah nebol príliš veľký, zrazu potrebovala generovať nejaké zisky a nejakým spôsobom zabezpečiť pre veľmi veľa bohatých ľudí možnosť investovať. Je veľmi zaujímavé sledovať a porovnávať tú situáciu, ako sa diala v tom 17. storočí v Nizozemsku, neskôr dajme tomu v Anglicku, a porovnávať ju s rokom 1989 a so všetkou celou tou spoločenskou a politickou zmenou, aká sa udiela v našej krajine. A v tom Nizozemsku jednoducho sa udiela taká situácia, že možno to, ako ste videli a sledovali tie známe aukcie a predaje tulipánov, tak to bola jedna mánia, ktorá v tej krajine vznikla, ale rovnako silná a nie menej zaujímavá je aj istá mánia produkcie obrazov, vzniku obrazov a vôbec obrovského rozkvetu maliarského umenia. A ak by sme sa na to mali pozrieť, tak
z hľadiska nielen tých ekonomických vzťahov, ale vôbec celospoločenský, tak v istom zmysle tá maľba zobrazovala predmety, ktoré sa dali kúpiť, čiže ergo zobrazovala často aj veci, ktoré boli u vás doma, bola nejakým statusovým symbolom, vystavovala sa, bola prítomná v obydliach. A to, čo tomu predchádzalo a čo vlastne je veľmi dôležité, je, že ako hovorí Gombrich, že dochádza k istej domestifikácii plátna. A v tom zmysle, že kým dovtedy ten obraz alebo tá malba bola v zásade prítomná zvyčajne v sakrálnom priestore, v kostoloch, rôzne votívne obrazy, a že cirkev bola v podstate základným objednávateľom, tak zrazu sa deje niečo celkom iné, čo prirodzene súviselo so stabilizáciou spoločnosti, s jej ukotvením v rámci ekonomických systémov, a dochádza k tomu, že zrazu, tak ako sa hovorí, že z chrámu do obývačky, že zrazu tým objednávateľom a tým hlavným zadávateľom už nie je cirkev a jej hodnostár, ale v úvodzovkách obyčajný človek, čiže nejaký mešťanostá, obchodník, v zásade dnešný podnikateľ, človek, ktorý touto formou sa snažil investovať, ale zároveň sa snažil aj seba prezentovať, pretože tie obrazy zobrazovali a zachytávali či už tie portréty s nejakými emblematickými symbolmi, alebo tak, ako bolo na tom obrázku predtým, môžem vám to prekliknúť, majetok, bohatstvo, konkrétne predmety. Takže ono už, dalo by sa povedať, že od počiatku, od tohto obdobia, kedy sa začal nejakým spôsobom štandardizovať trh s umením, a v podstate vtedy to bolo súčasné umenie, lebo to bolo umenie danej doby, tak už v tomto období dochádza k uprednostňovaniu tej malby. Čiže je celkom prirodzené, že tá malba v rámci tých obchodných vzťahov vždy v istom zmysle hrala príjm. Čiže tuto to vidíte, že malba ako produkt spoločnosti, teda ako som povedala, to uprednostňovanie na úkor iných médií a oslava myšlienky súkromného vlastníctva, bohatstva, statusu, a k čomu aj dochádzalo a k čomu dochádza častokrát aj v súčasnosti, je to ostentatívne obklopovanie maliarskými dielami, umeleckými dielami, čiže vznik zbierok, a takisto to súviselo prirodzene aj s nejakou rivalitou medzi aristokraciou a vznikajúcou buržoáziou. A bol to spôsob, akým ukázať ten status a to bohatstvo. Ak by sme sa mali teraz preniesť na domáce prostredie a rozmýšľať nad tým, že ako sa tá malba vyvíjala, keď už to tak máme povedať, že v prostredí Slovenska, a čo sa dialo po roku 1989, tak v takom nejakom veľmi rýchlom slede by sa dalo povedať, že ak hovoríme o malbe a ak rátame teda to posledné obdobie okolo roku 1989, tak 80. roky sa najčastejšie spájajú so skupinou okolo Láca Terena, Ivana Čudaja, Simony Bubánovej alebo Daniela Brunovského. Čiže silný nástup maliarskej generácie, ktorá poučená talianskou transavangardou a vôbec postmoderným prístupom k malbe, ukázala zrazu po tom takom v istom zmysle nepríliš aktívnom živote scény, ako to asi môže vyzerať a čo sa všetko dokáže. A samozrejme k tomu, čo sa všetko dokáže, prispela aj tá veľká politická zmena, ktorá sa v roku 1989 udiala. Potom v úvozovkách, tam píšem, nasledovali nejaké suché 90. roky, čo presne súvisí s tým obdobím a čo sa často spomína. Často sa hovorí, že
malba bola mŕtva, zomrela, v návrat v malby. Čiže tie 90. roky z nášho pohľadu boli tým obdobím, kedy možno malba bola trochu v ústraní a boli uprednostňované aj vzhľadom na to, čo sa dialo samozrejme v západnom svete, celkom iné vizuálne prejavy. A v tomto období najčastejšie to bola práca s objektom, inštalácia, performancia, skôr intelektuálne zamerané vizuálne umenie, ktoré možno nie úplne jednoznačne sa prihováralo k tomu divákovi. A keď to mám zase tak ako veľmi zjednodušiť a prehnať, tak možno tie nulté roky, dalo by sa povedať, že súvisia v našom prostredí s absolútnym boomom tej malby, tej akrylovej malby. Ten boom súvisí s viacerými faktormi, ktoré sa vám pokúsim načrtnúť a možno vysvetliť. A zrazu tá malba bola všade, bola prítomná, bola v úvodzovkách aktívna a zároveň sa stala, a to veľmi rýchlo, práve táto mladá malba aj jednoznačnou komoditou, čiže predmetom obchodu a obchodovateľným, zase dávam úvodzovky, tovarom. Čo bolo dôležité, akým spôsobom vlastne sa mohlo uskutočniť, že v roku 2003 sa zrazu diali aukcie súčasného umenia a dochádzalo k nejakému pokusu o kreovanie trhu s umením a teda hlavne teda so súčasným umením, tak samozrejme tým rozhodujúcim momentom bol rok 1989, čiže obrovská zmena paradigmy v rámci spoločenského, politického a samozrejme aj ekonomického smerovania ešte predtým Československa. A v istom zmysle pocit slobody a pocit veľkej nádeje a očakávania. To, ako sa často spomína, že teda tie 90. roky boli aj v našom priestore orientované viac na to video alebo objekt, tak jedným z momentov, prečo malba na Slovensku alebo v prostredí Československa trochu po tom roku 89 vymizla, či už z programov štátnych galérií alebo celkovo z tej témy hlavnej v rámci scény, bola aj tá situácia, že ak si predstavíme to fungovanie v štáte pred rokom 89, tak malba a sochárstvo ako dve kľúčové výtvarné techniky fungovali v podstate ako taký nástroj nielen propagandy, ale usmerňovania tých občanov. Tá malba bola v podstate sprofanovaná, slúžila často vykladaniu tých posolstiev a takisto sochárstvo, jednak tie výtvarné diela boli prítomné v úradoch, v ministerstvách, vieme samozrejme o monumentálnej tvorbe. A čo bolo dôležité, tak maliarské, ale čiastočne, ale skôr grafické diela sa stali predmetom obchodovania aj v predajniach dielo, kde práve to, že tie grafiky a tie malby vznikali v rôznych edíciách, teda zvlášť tie grafické práce, grafické listy, tak v konečnom dôsledku sa stalo to, že tie úrady a tie matriky a nakoniec aj tie obydlia tých ľudí, tá intimná zóna, vlastne vyzerali skoro rovnako, pretože tie diela boli viac menej identické, aj preto, že na ne dohliadali komisie, ktoré schvaľovali ideovú a čo je zaujímavé z môjho pohľadu, aj cenovú hladinu týchto diel. Takže treba si uvedomiť, že to, že v 90. rokoch sa generácia Romana Ondáka, autori ako Boris Ondrejčka či Denisa Lehocka veľmi jednoznačne priklonili k neokonceptuálnym tendenciám, súviselo v istom zmysle aj s tou minulosťou našej krajiny a celkovo s náladou v štáte.
Z môjho pohľadu ešte veľmi dôležitým momentom, ktorý býva často prehliadaný, a to úplne chápem, pretože toto nie je úplne téma pre mojich kolegov, sa stalo v roku 1989 aj akési pripnutie cenovky k umeleckému dielu. To, o čom sa dovtedy rozhodovalo alebo dohodovalo, nie na báze kvality vášho umeleckého diela alebo vôbec nejakej nielenže atraktívnosti, ale vôbec reakcie na scénu, západnú scénu, čo prirodzene nebolo ani možné, ale to, že o vašom postavení alebo o tom, ako umelec je uznávaný, o tom nerozhodovalo to vaše konkrétne umelecké dielo, vaša snaha a vaše výsledky, ale skôr celkom iné veci, ktoré boli postavené na vzťahoch s členmi, dajme tomu, strany v 50. rokoch, vzhľadom na to, ako ste aktívne pristupovali k úlohám, ktoré boli zadávané, ako ste sa vysporiadali s témami. Čiže bol tam súhrn viacerých faktorov a ich výsledkom bolo, že umelec ako autor z môjho pohľadu v podstate bol takým štátnym zamestnancom alebo človekom, ktorý pracoval v tejto sfére a jeho úlohou bolo vytvárať nejaký vizuálny obraz. Samozrejme, toto hovorím o tých umelcoch v tom nástupe po roku 1948, kedy sa kreovala vôbec tá identita toho nového štátu a kedy bolo potrebné takýmto spôsobom ju podporiť. A prirodzene boli autori, ktorí fungovali na celkom inej báze, fungovali v rámci svojej nejakej internej tvorby, ale aj oni boli najčastejšie členmi Slovenského fondu výtvarných umelcov, museli obosielať výstavy, museli byť aktívni. A na druhej strane bola zase neoficiálna scéna, ktorá sa prirodzene voči predaju v diele ako jedinému oficiálnemu kanálu distribučnému v rámci tohto obdobia vymedzovala, ale ktorej zase boli odopierané iné možnosti, ako fungovať a realizovať svoje diela alebo celkovo vôbec svoju tvorbu. A to, čo sa stalo po roku 89, že zrazu odpadli všetky tieto externé vplyvy na to, že kým vlastne ste a kto má o vás záujem, sa stalo, že došlo k takej nivelizácii a zrazu stáli oproti tomu v úvodzovkách trhu, ktorý nie úplne asi vtedy fungoval, pretože nie úplne funguje do dnešných dní, ale stáli zrazu všetci proti sebe, oproti tomu nejakému záujemcovi, alebo či už aj v istom zmysle kurátorovi, alebo komukoľvek. Čiže to, čo dovtedy fungovalo, takéto isté postavenie a jednoznačné vzťahy v rámci tej štruktúry zrazu sa úplne potrelo a bolo potrebné nanovo vytvoriť nový systém fungovania, čo samozrejme bolo nutné aj v rámci štátnych organizácií. Čo sa však ale v tom období stalo a čo možno dosť výrazne určilo aj to smerovanie je, že celkom logicky rok 89 priniesol možnosť voľby a celkom nové možnosti pre aj výtvarných umelcov, z ktorých veľmi veľa zanechalo to svoje pôvodné, tak povediac, povolanie a vybrali sa na nové cesty a veľa z nich skončilo v reklame alebo začalo sa venovať podnikateľským aktivitám. Takže dá sa povedať, že tie 90. roky aj zažili ten odliv tých umelcov a istú stratu toho personálneho obsadenia. Práve v tom období, teda v rámci tých 90. rokov, je ten čas, ktorý by sme mohli nazvať, že sa maľba ocitla v defenzíve. A tak, ako som sa to snažila vysvetliť, tak výsledkom toho, teda táto situácia bola výsledkom tých všetkých faktorov, ktoré v tomto našom prostredí vyústili do takého
nedá sa povedať, že zaznávania tej malby, ale naozaj malba v rokoch 90. nebola príliš v móde. To, čo sa udialo v roku 89, tá istá nejaká animozita alebo vyrovnávanie sa so situáciou v rámci tej oficiálnej a neoficiálnej scény, to tiež fungovalo aj na báze veľmi jednoznačnej, že to, čo bolo donedávna alebo pred rokom 89 skôr tým neoficiálnym, sa zrazu stalo novým kánonom, že autori ako Julius Kohler alebo Rudo Sikora alebo Jana Želipská, Stano Filko samozrejme, ktorí boli na okraji záujmu v rámci toho oficiálneho smerovania domácej scény, sa stali tými autormi, ktorí boli rozhodujúci, kľúčoví, že došlo celkovo k obratu vnímania ich tvorby. A to tiež naznačovalo, že akým smerom asi sa má tá vizualita toho umenia uberať. Ale to neznamená, že tá malba nebola prítomná. V podstate každý z týchto autorov sa malbe venoval. A potom tu boli autori, ktorí celý život malovali a bez ohľadu na to, o aké spoločenské zriadenie išlo, tak malba bola pre nich rozhodujúcim vyjadrovacím prostriedkom. A tu som vybrala len troch autorov, to je Jan Berger, to je tá väčšia malba, to zátišie vľavo, hore Peter Bartoš a dole pod tým práca Ivana Popoviča. Tým chcem len povedať, že aj keď sa hovorí, že malba nemala svoje obdobie, nedá sa povedať, že maliari neexistovali, alebo že by nemalovali, alebo že by nenapĺňali svoje autorské a umelecké programy. Ale to oficiálne smerovanie, alebo to, čo sa možno v tej danej dobe očakávalo, bolo skôr namierené presne na to vyjadrovanie sa prostredníctvom toho neokonceptu videa a inštalácie. Samozrejme, tá situácia nemohla byť trvalá a ani nebola, pretože naozaj si treba uvedomiť, že tá malba, akokoľvek by sme chceli, je prítomná v tom diskurze trvalo, aj keď dochádza k rôznym vybočeniam, vykročeniam a pokusom o jej aktualizáciu alebo dialog s dejinami a s predchádzajúcimi kolegami. Tak v roku 2000 prvým projektom, ktorý ako keby uviedol malbu späť do programu štátnych galérií, bol projekt Spoločná výstava kurátorky Zory Rusinovej Každý o niečom inom, na ktorej sa zúčastnili v tej dobe mladí autori Bohdan Hostiňák, Dan Meluzina, Dorota Sadovská. Takže v podstate je to už 20 rokov, odkedy koľko ubehlo od tejto výstavy. A to, čo nasledovalo, bolo v podstate zase dôsledkom toho, že dochádzalo k synergii viacerých momentov, ktoré spoločne vytvorili bázu pre to, aby sa s malbou a so súčasnou malbou dalo obchodovať aj v prostredí, ktoré tomu nebolo možno príliš naklonené. Pretože ak sa zvykne hovoriť, že slovenský klient v zmysle obchodu s umením je konzervatívny, tak to, že uprednostňuje maliarske dielo, je úplne jednoznačné, ale zároveň uprednostňuje skôr maliarske dielo, ktoré je spojené, dajme tomu, s Galandovcami, teda skupinou Mikuláša Galandu, alebo tradičnejšou maliarskou prácou. A to, že po roku 2003 došlo doslova k veľkej akcelerácii tohto nového komoditného modelu ako súčasnej mladej malby, je dôsledkom, ako som už spomínala, viacerých faktorov. A jedným z nich, bez pochyby,
Okrem toho, že maľba sa začala viac reflektovať aj v tom inštitucionálnom prostredí, bolo bez pochyby aj založenie štvrtého ateliéru na Vysokej škole výtvarných umení v roku 2001, ktorý založil Ivan Čudaj. A v tom období v podstate úplne prirodzene bolo potrebné sa, keď vstúpil na tú scénu VŠVU, bolo potrebné sa vymedziť voči tradičnejšie orientovanému ateliéru Jana Bergera. A v podstate to, k čomu Čudaj smeroval a čo bolo v zásade novum v danom období, bolo využitie fotografickej predlohy alebo filmu, ich manipulácia, nový prístup, práca bez modelu, bez plenéru, čiže aktualizácia tých postupov, ktoré v západnom svete boli celkom bežné, a ich uvedenie do nášho priestoru. Čo bolo ešte veľmi dôležité, bol fakt, že Čudaj, aj sám poučený vlastnou skúsenosťou a kariérou v 80. rokoch, pochopil, že, a to vštepoval aj svojim študentom, že čo je asi najrozhodujúcejšie, je, že obraz áno, namaluje sa, existuje, funguje, ale završenie jeho cesty je vtedy, keď skončí u niekoho. A tu by som ani nejak nepočiarkovala tú obchodnú stratégiu, to, čo bolo možno veľakrát vyčítané aj absolventov tohto ateliéru, že naozaj v istom bode tá komercionalizácia tej malby dosiahla pre nás nečakané a ťažko stráviteľné pomery. Ale skôr by som povedala, že naozaj, že ten umelec, tak ako žije sám v ateliéri a tvorí sám v ateliéri, tak pre ňo tiež je dôležitá nejaká odozva, a tá odozva je najčastejšie realizovaná či už výstavou, čiže prezentáciou v rámci galerijného prostredia, alebo dajme tomu tým predajom, čiže kúpou nejakého umeleckého diela. A to, čo Čudaj vštepoval tým svojim študentom, bolo jednak veľa vystavovať a jednak aj v zásade predávať. Čiže takouto formou sa dokázali títo autori veľmi skoro dostať do povedomia tých ľudí, tých pár ľudí, ktorí sa o súčasné umenie v rámci obchodu aj v našom prostredí zaujímali. Veľmi dôležitým momentom však sa stala v roku 2003 prvá aukcia súčasného umenia, ktorá sa konala v septembri v aukčnej spoločnosti SOGA, a ktorú organizovala Nadácia Centrum súčasného umenia ako najvýznamnejší článok alebo najvýznamnejšia inštitúcia, ktorá sa súčasnému umeniu venovala v tej dobe. A partnerom pre obchod, pretože nadácia sa rozhodla uskutočniť aukciu, sa stala celkom prirodzene aukčná spoločnosť SOGA. V istom zmysle to bola veľmi riskantná operácia, pretože dovtedy, aj keď sa súčasné umenie, ale v zmysle po roku 45 a v zmysle skôr Galandovcov alebo občasne nejakých prác od Stana Filka alebo Ruda Sikoru pravidelne objavovali na týchto aukciách, ešte ani raz nebola organizovaná samostatná aukcia, ktorá by to umenie mala prezentovať ako jednoliatý celok alebo jednu možnosť pre investíciu. Ťažko povedať, že či tá prvá aukcia bola úspešná alebo čo boli jej negatíva. Viac o tom píšem v knihe Trh nikdy nespí, ak by ste mali záujem, je to tam na viacero strán rozpísané. Ale čo bolo veľmi dôležité z hľadiska ďalšieho fungovania a vôbec celkovo situácie na Slovensku, kľúčové podľa mňa bolo, že to uvedenie súčasného umenia sa udialo síce ad hoc v istom zmysle, ale udialo sa veľmi rozumne a veľmi jednoznačne. A v tom zmysle, že v tej aukcii vznikol nejaký shortlist tých autorov, a keďže tieto aukcie súčasného umenia sa opakovali najskôr v spolupráci so SOGOU, neskôr nadácia si robila svoje aukcie, SOGA robila vlastné aukcie a samostatné aukcie začala robiť aj ďalšia aukčná spoločnosť Art.sk a potom neskôr aj White & Weiss, tak
To ale, čo bolo najrozhodujúcejšie, že tie prvé aukcie ešte pod gestiou Nadácie Centrum súčasného umenia uviedli nejaký zoznam, nejaký názor a v podstate tu možno hovoriť o sile toho sociálneho kapitálu, že títo autori, ktorí boli prezentovaní v rámci tých prvých výberov, sa zrazu stali novým kánonom alebo novými autormi, ktorí boli tí autori, o ktorých sa hovorilo, do ktorých sa malo investovať, ktorí boli zrazu v téme. A z môjho pohľadu je to veľmi dôležité, pretože sa už hneď na začiatku vylúčili všelijaké súterénne prejavy, rôzne poloamatérske prejavy, ktoré práve veľmi ľahko dokážu tú laickú verejnosť očariť, ktoré veľmi ľahko nachádzajú cestu v obchodnom priestore a ktoré veľmi ľahko dokážu zmiasť človeka, ktorý nie je príliš zorientovaný. To, čo sa ale však udialo na tej aukcii a čo bolo veľmi dôležité a čo sa bežne deje v rámci aj galerijného fungovania, ak je nejaká galéria, tak úplne bežne stavia vedľa seba autorov, ktorí sú zavedení a spája ich s autormi, ktorí nie sú úplne známi. A práve táto aukcia, popri tých všetkých klasických menách, tých kľúčových osobnostiach našich 60. alebo 70. rokov, zrazu uviedla mladých autorov, neraz ešte aj študentov. A stalo sa, že začínajúci umelec, dajme tomu Erik Schiele, bol v jednej kolekcii a na jednej stene vedla Stana Filka. Myslím si, že to nebolo v tom čase, že to nebola úplná stratégia, bolo to niečo celkom prirodzené, ale v konečnom dôsledku presne takýmto spôsobom tá oblasť štandardne trhu s umením funguje a toto je presne tá stratégia, kde jedno podporuje druhé, jedno validuje druhé a kde sa mladí autori práve s pomocou či už toho kontrastu alebo nejakej symbiózy v rámci podobnosti tých diel dostávajú k blízkosti tej klasiky a sami majú šancu nejakým spôsobom vyštartovať alebo stať sa pre tú obchodnú sféru zaujímavými. V tomto období, práve v čase, keď sa diali tieto aukcie, bola ďalšia veľmi dôležitá výstava, ktorá bola realizovaná v roku 2005 v Považskej galérii umenia. Výstava Prievan v koncepcii Richarda Gregora a Beaty Jablonskej, ktorá v istom zmysle, môžeme sa tázať, že či práve tieto aukcie boli nejakým takým podnetom pre tento typ v zásade salónnej výstavy, pretože aj tu sa presne udialo to, že autori si vybrali široký záber umelcov, ktorí medzi rokmi 2000 až 2005 malovali, venovali sa malbe. A presne aj tu dochádzalo k spájaniu starších a mladších autorov. Čiže toto bol aj veľmi dôležitý signál, výstava mala aj niekoľko repríz, že v inštitúciách sa malba naozaj začala častejšie objavovať a zrazu bola zaujímavá aj pre našich kolegov, pre historikov umenia. Netreba opomenúť aj ďalší počin alebo ďalšiu dôležitú vec a to bolo založenie, respektíve celkovo koncept súťaže Malba roka, ktorú uviedla nadácia VUB banky, ktorá do dnešných dní funguje a myslím si, že prináša v ostatných rokoch naozaj aj dôležitý názor, alebo že porota hlavne tým, že je medzinárodná a nezaťažená kontaktami a známosťami v rámci domácich prostredí, tak upriamuje pozornosť na takých autorov a možno také programy, ktoré by inak dlhodobo ostávali bez povšimnutia a to si myslím, že je veľmi dôležité. To, akým spôsobom Malba roka fungovala na začiatku a akým spôsobom preferovala možno v istom zmysle v začiatkoch tú bratislavskú školu, o tom môžeme diskutovať, ale celková situácia
podpora tej maľby aj z hľadiska významnej slovenskej banky prispela k tomu, že zase to bol nejaký moment, ktorý tú pozíciu tej maľby podporil, dal jej vážnosť a do istej miery zase kodifikoval nejaké tie mená tých autorov, ktorí v podstate boli len na začiatku svojej kariéry. Tuto je taký veľmi jednoduchý symbol, je to trojuholník a keď robím nejaké prednášky o trhu s umením, tak vždy to používam a vždy tento symbol nechávam, aby ostal na pamäti. A vlastne tu sa ukáza, v tom trojuholníku a v tých jeho troch vrcholoch sú tie najdôležitejšie momenty pre fungovanie toho obchodu. A to v podstate vzniká symbióza troch hráčov. V prvom rade, tak ako sme si viackrát povedali, sú veľmi dôležité inštitucionálne galérie alebo jednoducho inštitúcie. Štátne galérie typu Slovenská národná galéria alebo regionálne galérie ako Nitrianska galéria. Ich program, ich kurátori, ich odborníci, ľudia, ktorí sa venujú tomu vizuálnemu umeniu, ktorí prichádzajú s nejakým názorom, ktorí dokážu v rámci toho programu prinášať zaujímavé témy, zaujímavé mená a jednoznačne určovať nejaký názor a dávať jasné, nedá sa povedať, že posolstvo, ale jasný nejaký odkaz, že áno, toto je dôležité, o tomto sa oplatí hovoriť, takto treba fungovať. Tým druhým vrcholom toho trojuholníka, aj keď možno niektorí s tým nechcú a nemôžu súhlasiť, ale je rovnako veľmi dôležitý, je trh. Trhové prostredie, obchodník, ktorý dokáže niečo predať, dokáže to sprostredkovať, dokáže tú transakciu realizovať. A tým tretím článkom toho trojuholníka je zberateľ. Človek, ktorý dokáže to dané dielo kúpiť. Prečo sú tie tri činitelia alebo tí traja hráči dôležití? Pretože ak všetko funguje tak, ako má, tak trh sleduje to, čo sa deje v galérii. Čiže napríklad, ak je teraz v Nitrianskej galérii výstava Roba Bielika, tak je celkom normálne, že by mali, ja neviem, ceny autora vzrásť, mal by byť väčší záujem, pretože ľudia by chodili do galérie, videli by to, aj keby ho nepoznali, tak by si povedali, aha, toto je zaujímavý autor, no oplatilo by sa niečo do neho investovať, alebo celkom inak, páči sa mi to, chcel by som od tohto autora niečo mať. Čiže trh s umením, ak funguje normálne a štandardne, a je mu to prirodzené, mal by kopírovať to, čo sa deje v štátnych organizáciách alebo v tých vrcholných zbierkotvorných inštitúciách. Čiže trh nemá ambíciu kreovať nejaké mená, respektíve ak má, tak je jasné, že je to krátkodobé trvanie a akékoľvek pokusy, a to je takisto pozitívum toho, že toto na Slovensku sa neudialo alebo sa deje minimálne, že pokusy vytvárať nejakých nových autorov, ohurovať ľudí podivnými cenami, o ktorých sa dočítate v nejakom novom čase, alebo prílišná sebaprezentácia na sociálnych sieťach, samozrejme očarí niektorých jednotlivcov, ale v konečnom dôsledku si myslím, že tí ľudia, ktorí sa chcú zorientovať a chcú investovať alebo sa chcú potešiť, dokážu na základe veľmi jednoduchého pozorovania, či už, ako som spomínala, programu galérií alebo niektorých súkromných galérií alebo takisto aukčných domov, vydetekovať, čo sú asi tí autori, do ktorých sa oplatí investovať svoju energiu a čas. A v podstate preto ten trh je rozhodujúci, teda ten zberateľ. A tak ako sme sa rozprávali o tom, že jednoducho tá klíma alebo tá situácia v tej spoločnosti v rámci tej umeleckej scény dospela do toho bodu, že tá maľba sa zrazu začala objavovať v rámci tých galérií, zrazu sa udiala aukcia, ktorá ukázala mladú maľbu, naozaj veľmi, veľmi mladých autorov v kontexte iných zavedených autorov v rámci obchodných vzťahov.
Zrazu sa určila nejaká cena za malby, ktoré dovtedy nikto nevedel, koľko môžu stať, pretože sa verejne nikdy neobchodovali. Ale zároveň, čo bolo dôležité, boli to aj ľudia, ktorí tie veci kupovali, pretože ak by tu neboli zberatelia, alebo ak by tu nebol ten záujem, neraz niekedy aj zo strany štátnych organizácií, tak by jednoducho nemohlo dochádzať k naplňaniu tej vízie kreovania toho trhu a vôbec uplatňovania tej malby v týchto podmienkach. Samozrejme, tento celý koncept, alebo to reálne naozaj až teraz to pripnutie tej cenovky k umeleckému dielu vzbudzovalo tak ako v minulosti, tak aj teraz neraz aj odpor alebo pohrdanie alebo také neúplne priateľské vyjadrenia, ale treba povedať, že určite v istom bode dochádzalo k niečomu, čo by sa dalo nazvať diktátom trhu a čo je v istom zmysle zase úplne prirodzené, že autori, ktorí pochopili, že určitá časť ich tvorby alebo určitý ich vizuálny prejav je ľahšie uplatniteľný v rámci tých obchodných vzťahov, sa k nemu opakovane vracali. Ja som si vybrala Erika Bindera. Není to kritika, je to konštatovanie, pretože v podstate som bola sama pri tom, keď som prvýkrát videla jeho stekancové malby a bola som v ateliéri, mal to hodené na zemi a úplne bol šokovaný, keď som to potom dala na obalku aukčného katalógu a zrazu sa práve tieto sprejované práce stali tým, čo dnes je možno pre Erika emblematické, alebo tým, čo, čím je odlišiteľný v rámci tej domácej scény. A to je aj extrémne dôležité, že vlastne celý čas ten autor hľada niečo, čo ho definuje oproti iným a potom môže sa stať, že podľahne práve tomu, čo sa mu podarí. Je to veľmi zložitá situácia, pretože chápem, že aj umelci musia z niečoho žiť. A tým len chcem povedať, že ten život umelca, jeho práca, rozhodovanie, jeho tvrdohlavosť alebo jeho odolnosť sú tými kvalitami, na základe ktorých možno dokážeme detekovať, že kto je dobrý umelec a kto nie, bez ohľadu na to, či z tú dobu pracuje s tým, čo trh v zásade chce. No a to, že sa tá malba ocitla v tých trhových vzťahoch a v trhovom prostredí, zrazu prinieslo aj celkom nové situácie, že na tie sme neboli úplne príliš tu zvyknutí, že maliari a maliarky začali používať stratégie rôzne sociálne médiá, sebaprezentácia, využitie médií. A to je veľmi dôležité, pretože veľakrát to, že si vás niekto niekde všimne alebo niekde prerazíte, není o tom, že vaša práca je kvalitná alebo že vaše dielo si zaslúži pozornosť, ale jednoducho, pokiaľ ten umelec nevyjde von zo svojej ulity, tak môže sa stať, že si ho žiaľ všimnú až po smrti. Takže že ten nástup Dubravského s Janečkou v rámci malby bol zaujímavý aj v tom, že jednak si definovali svoje veľmi jednoznačné témy, jasný maliarský prejav a rukopis, dokázali sa veľmi dobre predať, ale ich malbe nemôžeme v zásade nič vytknúť. Takže to je len príklad toho, že ako sa dá fungovať v rámci tých vzťahov, nie len obchodných tentokrát. A to, že malba je živá a že je často predmetom obchodu, je jedna vec, ale na druhej strane treba povedať, že veľa autorov práve v nedávnych rokoch naozaj sa snaží s malbou pracovať celkom inak. Aj autorov, ktorí napríklad ako František Demeter, ktorí donedávna pracovali v tom v úvodzovkách tradičnejšom médiu, čiže vykračovanie celkom iným smerom. Aj teraz máme vo finále ceny Oskara Čepa na Ľudku Hrachovinovú maliarku, ktorá
v istom zmysle spadá do tej prvej vlny toho tej klasickej malby, ale vidíme, kam sa jej tvorba posunula v súčasnosti a ako je dôležité vlastne prispôsobovať tú malbu novým podmienkám a celkom novému a inému vnímaniu, ktoré nám doba post internetu prináša. Z môjho pohľadu je ešte veľmi zaujímavá, neviem, či to nazvať diverzifikáciou alebo rivalitou, ale vidím to aj v rámci súťaže Malba roka. Naozaj zastúpenie autorov mimo Bratislavského centra, čiže Banská Bystrica, Akadémia v Banskej Bystrici a Fakulta umení v Košiciach. A takisto aj tento fakt, že naozaj to školstvo nie je centralizované, tiež prináša také oživenie z môjho pohľadu celého tohto systému. A na záver som si dala poslednú malbu. Je to dielo Jozefa Srnu. A vybrala som ho preto, pretože pred rokom sme ho mali v aukcii a to dielo vzbudilo obrovský záujem verejnosti. Mali sme ho inštalované dole v lobby, bolo vizibilné z ulice a na jeho dražbu prišlo v podstate veľmi veľa ľudí, evidentne aj takých, ktorí nikdy neboli na aukcii a možno ani nikdy predtým nemali žiaden obraz. Nakoniec sa vydražilo z 3000 eur na 15 800 eur a dala som ho na záver preto, že som presvedčená o tom, že malba v akejkoľvek podobe, či už v takto klasickej, zrozumiteľnej a v zásade krásnej, alebo náročnej a ťažko pochopiteľnej, stále aj po tých stáročiach dokáže jednoducho v ľuďoch vzbudzovať silné emócie a že asi je celkom prirodzené tou malbou sa obklopovať a veriť jej ako médiu, ktoré napriek všetkým tým kuvičím rečiam a napriek všetkému bude s nami v rôznych podobách ďalej. Tak ja vám ďakujem za pozornosť a snáď niekedy inokedy naživo. Dovidenia.